Čaute ľudia, vítajte pri novom videu. Dneska si budeme tipovať teda ako dopadne Champions League na takomto pavúkovi. Ja som si tu rýchlo nahádzal, teda hociaké týmy, hej, akože to vyberalo tak, dám všetky prvé a potom si to môžeme zhodnotiť lepšie. Ako to ešte premením. Nech dlho nezdržujem, ospravedlňujem sa za blbý prízvuk, tak som troška chorý, preto aj dlhšie nevyšlo video, dúfam, že mi to moc nebude vadiť a za 5 lajkov tak natočím ďalšie podobné video, môžete mi napísať do komentárov. A taktiež mi do komentu napíšte, ako by ste toto poskladali vy. Ja nejdem dlho zdržovať a môžeme ísť na to. Takže máme tu PSV a Arsenal. Takže myslím si, že PSV má svoje kvality, však samozrejme, ale Arsenal je Arsenal, tuším, že sú teraz aj druhý v tej Premier League, síce nie sú asi v tej svojej top forme, ale teda myslím si, že tu by mohol ísť ten Arsenal. Tuto máme teda Atletico a Real, ktorý si teda vybereme. Určite to bude zaujímavý zápas, na ktorý by som sa neuveriteľne rád pozrel, ale je dosť neskoro, ale tak asi si to pozriem, ale ťažko sa tu bude rozhodovať, ale myslím si, že je to Champions League, Real chytá tú dobrú formu a teda nezostáva mi nič iné ako dať ten Real. Tu Paris s Liverpoolom, tak toto bude tiež veľmi zaujímavé. Popravde si myslím, že Paris môže trochu potrapiť ten Liverpool takisto ako Dembele, ale myslím si, že Liverpool prvý v Premier League, valcujú to tam, ničia to tam, takže si myslím, že tuto je to jasný Liverpool a není tam o čom. Tuto si myslím, že teda Aston Villa by mala zvládnuť tento zápas, lebo sú určite favoritom. A v tomto zápase takto bude tiež zaujímavé, pretože minule to skončilo 5-4, Barcelona to senzačne nakoniec zvládla a bude to ťažký zápas pre Barcelonu, ale myslím si, že v momentálnej forme tak by to Barcelona mohla zvládnuť. Takisto tu je zápas Lille a Dortmundu, ktorý bude jeden z najvyrovnanejších zo všetkých a možno bude jeden z tých najzaujímavejších, takže popravde ťažko povedať, ale myslím si, že Borussia by to tiež mohla zvládnuť tento zápas. Ďalej tu máme Leverkusen a Mníchov, teda myslím si, že Bayern Mníchov by sme tu mohli nechať, ktorý má, si myslím, že momentálne aj lepšie postavenie v Bundeslige, aj má lepšie postavenie v Bundeslige a myslím si, že Bayern má aj papierovo veľa lepších hráčov, takže neostáva mi nič iné ako dať Bayern. A tuto Feyenoord s Interom bude veľmi vyrovnaný zápas, ale teda ja, keby si musím staviť peniaze na nejaký tým, tak si stavím na Inter. V mojom veku nezákonné. Čo? Dobre. A chudák Hansko z Feyenoordu. Dobre, takže poďme ďalej. Čo tu máme? Arsenal a Real Madrid. Takže tuto si myslím, že o tomto zápase nebude nejak extra dlho rozmýšľať. Myslím si, že ten Real tam môžeme poslať. A takisto ako v tomto zápase, kde môžeme podľa mňa dosť jasne poslať Liverpool, myslím si, že tu bude riadne dominovať. Aj keď je možno, že Arsenal trošku potrapí ten Real Madrid, ale teda myslím si, že tam mohol padnúť ten Liverpool. Ďalej tu máme Barcelonu a Borussiu Dortmund, ktorá teda Barcelona má teda tú dobrú formu, takže myslím si, že tam není o čom, že Barcelona by to nezvládla tento zápas. A máme tu takisto aj, čo bude veľmi tiež zaujímavý zápas, pri ktorom sa vážne neviem rozhodnúť. Počkajte, skúsim sa spýtať umelej inteligencie. OK, takže máme 55 až 60% šancu, že Bayern vyhrá a Inter má teda tú menšiu, ale ja si tiež myslím osobne, že ten Bayern by to mohol skôr zvládnuť, takže Bayern tam ide. No a toto bude podľa mňa najlepší zápas, čo nás bude čakať z celého tohoto pavúka.
pretože Real Madrid a Liverpool sú tento rok možno dva najlepšie týmy, možno ešte s tou Barcelonou, ale možno najväčší adepti na zisk trofeje Champions League, ale myslím si, že teda nemôžem vôbec vedieť, že či tie týmy najlepšia formu možno, alebo niektoré zhoršia, ale myslím si, že Liverpool a Real budú hrať tak, ako hrajú teraz, tak by Liverpool mohol postúpiť. A myslím si, že by mohla postúpiť taktiež Barcelona. Pretože Bayern, neviem, že ako bude hrať najbližšie, to nikto nevie, ale naposledy to nedopadlo úplne dobre pre Bayern. No a vo finále by som teda asi typol ten Liverpool, aj keď som fanúšik Barcelony, pretože proste Liverpool. A toto bude asi všetko. Napíšte mi, ktorého víťaza by ste určili vy. Ďakujem, že ste dopozerali video a vidíme sa na budúce a čaute.